tak okamžite musí ísť kontra, bum, a seknem ho cez to. Kopni low kick, kopni mi low kick. Že viete, že my si na tom tréningu akože nechávame kopať low kicky. Rozumiete, že... A hovorím vám, že je treba ísť proti nemu a tak. Ale to v tom sparingu a v zápase, ako keby keď tak, ty nechceš ale zase dostávať akože low kicky, vieš, že vyslovene si chodiť ako keby, že po ne, vieš, že super, dávaj mi low kick, však aj tie chceš blokovať, alebo sa im uhýbať. Vieš, na tom nácviku áno, my si tým pestujeme nejaké, že zotuženie trošku, aby sme hneď po 2, 3, 4 low kickoch ako keby neodpadli potom v tom sparingu alebo niečo, ale aby ste len chápali, dúfam, že to je každému jasné, lebo niekedy, vieš, pri tebe to vidím, vieš, že nechávaš si proste tie low kicky len tak púšťať, ale takisto ich blokuj. Vieš, v sparingu, alebo v zápase. A keď ne, keď cítiš, že ten super má slabý ten low kick, že to len tak kope, tak okamžite musí ísť kontra, bum, a seknem ho cez to. Ale zase vyslovene, že chodiť a nechať si kopovať low kicky, že to nechceš. Chápeme sa, ne?